Dneska je 198. deň tréningu na bojového podkanála. 198. gurmanka. Už sa blížime k číslu 200. A trošku som dneska z noca podráždil. Vyjebaný Heinzel ma samozrejme nevie hýlnuť. Znova som sa preorientoval na spodnú líniu. A znova to beriem tak, že kokot na tope mi prehal zápas rovnako ako kokot dole. Neužitočný support a neužitočný topliner, to je presne tá istá sračka. No, takže znovu, ten rozdiel je ten, že z dola, keď som, nemusím sa báť o dvoch kokotov dole, ktorí nič nevedia a non-stop sú mŕtvi. A? Čo to znamená? Je lepšie z dola odsýpať. Je lepšie z dola odsýpať, mám viacej levelov rýchlejšie. To je najväčšia výhoda z dola. Mám rýchlejšie levely, lebo maximálne sa delím s jedným kokotom väčšinou. Hore. Stačí sa mi hýbať okolo toplanera, okolo midlanera. Kontrolovať tie zóny toba mid. Dávať tam nejaké fragy. A zase som prešiel znova na Harvestera. A Relike a Deadman Harvester je to kľúčové kombo. A vždy odídem z Harvestera a potom si vždy uvedomím, že Harvester. Vždy, keď mám Harvester, mám najviac skillov. Harvester. Takže potom, ako skončíme ten jeden bojový podkanál, tak sa pozveme na samozrejme. Bitku sa vydrží ešte jedno 0-ka. Skúsim vytočiť ešte jedno nulivo. Ale ten problém je ten, že a keď je to smutné, aby sa proti si viacej neužitočne ako to plenej. Naozaj. Vo väčšine prípadov. Ako z času na čas sú to plenej lepší, ale globálne, keď to zoberieme, že koľkokrát som mal supporta, ktorý niečo vedel, a koľkokrát som mal top lane, ja že to niečo vedel, koľkokrát som mal supporta, ktorý niečo robil, hej, a koľkokrát som mal top lane, ktorý niečo robil, tak je to jednoznačný prospekt top lane, bohužiaľ. A je to veľmi smutné. Ale tie top lane nič sú úplne mimo. To svedčí o tom, ako veľmi mimo sa supporti. Úplne sproste kokoty tam dole. Nič nevedel, fakt nič nevedel. Drag je mŕtvy, nič dole, nič nie je, drag je mŕtvy. Celý môj tým kokotov sa hýbe okolo spodnej línie, keď je nažive Riff, keď je nažive Baron. Proste tí ľudia sú mozgovo mŕtvy. A my odumrate mozgy. To, čo robia, nedáva zmysel. V podstate ponovno tam kvasím s kokotom dole, kvasím tam s ním. Pokiaľ sa dá, kvasím s ním. Keď vidím, že môj topliner je v piči, že môj topliner trpí a je naložený vo vlastnej šťave kokota, tak sa portujem automaticky na top. Ha? To sa nedá inak. Ako fakt sa nedá inak. Je to naozaj veľmi smutné, ten aspekt toho, ako som povedal, že dole je ešte sprostejší idiot väčšinou, ako na tope. Naozaj, keď sa zrekapitulujem, keď si pozriem tie zápasy, a Lux, ten Heimendinger, ten Kench bol tiež pekný idiot.
Pekný idiot tiež. A to bol jeden z tých lepších a pekný idiot. K Morganu si nepamätám. Morgana, ja si pamätám, to bol kokot ako piče tiež. Proste tí ľudia bezmozgovo hádžu svoje cooldowny proste. Bezmozgovo tie cooldowny hádžu. Proste mám cooldown, mám stun, hneď instantne ho vyhodím niekde. Nerozmýšľajú vôbec. Nami, ty kokos, nami. Kreatín dole, nami. Táto nami. Táto bašta kokota s jej damageom, ty kokos, žiadnym. Tento zápas si pamätám veľmi, veľmi jasne. Áno, tu som bol z midu. Ako ja som zistil, že midlane je najhoršia rola. Lebo, čo bude, čo sa stane, keď som ja na mide? Kokot dole a kokot na tope. A je to problém, lebo oni sú moc ďaleko od seba. Čo to znamená? Že kým ja spasím kokota na tope, kokot dole mi skape. Kým spasím kokota dole, kokot na tope mi skape. Nedokážem z midu získať viacej, ako získať nepriateľský tým. Nedokážem. Proste nula nami dala oproti Brandovi trikrát menej damage. Ich support Brand, to je to čo hovorím, ich support Brand dal trikrát toľko damage ako vyjebaná nami. Ale tuto bola moja chyba, ja zabanoval som Jolného. Ale znova. Znova, títo ľudia sú narušení. Oni sú narušení. Teraz rozmýšľam na jednou vecou po novom. Rozmýšľam nad tým, či Shadow Flame dáva väčší damage ako Demon. Či Shadow Flame dáva väčší damage ako Demon. Dáva, čo? Tá penetrácia dáva viacej damage ako Demon, čo? Tá penetrácia, že im penetruješ. To dáva viacej damage ako Demon asi. No nič, takže to zmením tiež teda. Shadow Flame, otestujem Shadow Flame. Ale podľa mňa Shadow Flame dáva viacej damage ako Demon. Takže Demon sa ustalovať bude. No a čo sa ustalovať nebude? Warmoga nepostavím v živote, eh? Lebo ak nebudú mať Mastera Yiho, ak nebudú mať Mastera Yiho alebo Yasuma, tak by som išiel Shadow Flame takisto. Shadow Flame podľa mňa dáva viacej damage ako Demon. Dá statických 100 AP, dá menej života, dá málo života, ale ten Cinderbloom. Vieš, vyskúšame to. Budem z toho niekedy Warmoga? Zase sa mi to teraz nezmestia veci. Takže Warmoga z toho v živote nebudem. To radšej postavím Force of Nature, alebo postavím Abyssal Masku. Takže po novom, prvé, druhé, tretie, štvrté. Ak nebudú mať jeho, ja si ho nerešpektujem až tak. Ja si ho som schopný, ja si ho vyvújdem. Ja si ho nerešpektujem. Až, nie, že nerešpektujem, ja si ho vyvújdem. Ja si ho nedokážu na mne stikovať tak, ako dokáže Mastery. To znamená, pokiaľ nebudeme Mastera Yiho, tak pôjdem Relike, Deadmana, Harvester, Shadow Flame, Demon, posledný. Tak to musí byť. Proste, keby neexistoval Master Yi, tak som úplne v pohode. Takže bohužiaľ, keď existuje Master Yi, tak ak bude potrebovať Master Yi, tak to bude Relike, Deadman, Frozenheart, Tormail a Abyssal Mask. Bohužiaľ, tam pôjdem bez damage, tam pôjdem iba na to, aby som prežil.
a buď môj tým to dá, alebo to nedajú. Master a Jiho, ja voti Masterovi im. Master je šampión, kde musím zmýšľať nie tak, že chcem vyhrať na nulu, tam musím zmýšľať tak, že chcem prežiť. Chcem neskapať v tom zápase, to je všetko. Bohužiaľ, ten šampión sa nedá ukajtovať, s ním sa dá nič robiť. V momente, ako na mňa skočí, v momente, ako na mňa hodí kvéčko, už sa ho nezbavím. Už sa ho nezbavím. Proste sa ho nezbavím. Aj keby som otázky len, či ho zastaví Frozen Heart, Thormail, aby sa ho maska Deadman, či ho to zastaví. Či som schopný prežiť aspoň. Či aspoň mu, nie že ujdem, ujdem k veži, áno, ujdem k mojim kokotom. Či prežijem, ty kokos. Ja toto potrebujem, no hoj. Takže Shadowflame ideme po Harvestej. Vysoká šance, že Shadowflame bude robiť väčší damage ako Daemon. Vysoká šance, že Shadowflame bude robiť väčší damage ako Daemon, takže sme v pohode. Sme v pohode. Otestujeme to. Chcem vidieť číslo Shadowflame. Neviem, aká je tam penetrácia, ale... Už iba tá penetrácia znamená, že by to malo byť väčší damage. Poison väčší damage, Fling väčší damage, Dark Harvest väčší damage. Oj. Takže som zvedavý na to, ideme na to, ideme na DLC. Dneska som trochu pozadol, lebo to zase špiculujem, ale... Mám problémy. Dneska bolo aj rádne dobré ide, vytočili sme 4 Polákov. Ne. Už nemôžem sa sťažovať. Až k večeru sa to dotáva a začalo srať. A začal som dostávať creepov. Znova som musel spodnú líniu vystočiť. Lebo nakoniec som zistil to isté, čo vždy. Že kokot support je ešte väčší problém ako kokoto. Prečo? Prečo je kokot support väčší problém? Lebo dvaja kokoti dole a musím sa hýbať okolo nich. Všetci vieme, čo to znamená. Som menší level. A nie len, že som menší level, ale top lane z kapina tiež je kokot. Respektíve, keď som ja na tope, tak jungler tam chodí z kapina. Proste toto je problém s tým, keď som ja na tope. Nejaký z mojich kokotov tam pôjde skapať aj tak. Pôjde aj tak tam srať. Plus, ja som fixovaný na dvoch kokotov dole, ktorí sú non-stop mŕtvi a nič nevedem. A hlavne to ide o to, že zaporti sú globálne strašne srosty. Je oveľa vyššie šance, že dostajem top lanera, ktorý niečo spraví, ako že dostajem supporta, ktorý niečo spraví, bohužiaľ. A keď je to tak smutné, tak. Tá šance, že dostaneš supporta, ktorý niečo vie, je brutálne mizivá. Ešte mizivejšie, ako že dostaneš top lanera, ktorý niečo vie. Ďalšia výhoda je tá, že by stávam Harvestera, keď stávam tretího Harvestera, Harvester mi dá strašne veľké cooldowny. Mám ultimu non-stop, to je kľúč takisto. S Dwarfom, keď mám toho Dwarfa, som zistil, že bez Dwarfa to vôbec nejde. Bez Dwarfa nemám absolútne žiadne peniaze. Strašne neskoro postavím Deadmana. Strašne neskoro postavím to prvé kľúčové kombo, Relike a Deadman. To je 5 minútový rozdiel. O 5 minút neskôr to postavím. O 5 minút neskôr. Bez Wolfa. Uvidíme, otestujem, potom ako dorazíme tréning, otestujem Shadowflame. Že aký damage bude produkovať. A podľa toho sa potom rozhodnem. Ale myslím, že Shadowflame je väčší damage ako Demo. Myslím, že tá penetrácia robí viacej. A tá penetrácia by potom mala znamenať, že aj Harvest robí väčší damage. Club the Grace je silnejší. Globálne je to veľké AP, ktoré nastekované je silnejšie.
Vláda, keď sa tak dáva 1,5%, ne? Ak majú 2000 HP, to je koľko? To je 30? 30 damage? To je 30 damage? To je nič. To je 30 plus damage, podľa mňa, iba na jeden tyk. To je 120. 120 silnejší poison, dajme tomu. A to je až keď majú 2000. Väčšinou majú 1500. Tým pádom to máš 15, 20, ako to máš 20? 25, 20. To máš 80 damage na ak. Neviem, ten démon mi smrdí. Potom ako nerfli z 2% na 1,8 a teraz na 1,6. A podľa sa démon neoplatí vôbec stávať. Reálne. Neviem, akú veľkú penetráciu dáva Shadow Flame. Ja si to skúsim vygoogliť, zistím tie čísla, lebo tie čísla tu nevidím. Čísla vidím v zápase iba, teraz nie som v zápase Shadow Flame. Poté vidieť číslo. 10 až 20. Takže to 10 až 20. Ignoruje 10 až 20. Takže PM je 15. Desať až 20. Dobre, takže dajme prejme 15. To stále viacej damage. To dá viacej damage ako demo, som si istý. Už iba 10 keď bolo, tak je to lepšie. Lebo väčšinou tí ľudia nemajú život a tí, ktorí majú veľa života, tých zabiť aj nechce, či to nezaujímajú nejako. Ty potrebuješ zabiť dojebaných marksmenov. Glasscannonov. A čo je na Glasscannonov lepšie? Shadowflame? Abo Demon? A keď to je maximum, keď je to 20. Čo môže byť 20 veľmi často teoreticky. Možno čím viacej života majú, tým väčšia penetrácia. A čím menej života, tým menšie. Neviem, ako to funguje. Ale. How does Shadow Flame work, ukáž to. Áno. Podľa života. Takže stále je to lepšie. Keď 20, 10 na 1000 života, 20 na 1500 života.
No, to je stále to isté, ako som povedal. Démon je dobrý na tankov. A ty tankové to nezaujímajú. Ty potrebuješ zabiť. Ty potrebuješ zabiť Glasskanon. Ne? Takže Shadowflame je jednoznačná voľba. Shadowflame dokopy s Harvesterom spraví neskutočnú prácu. Čo nezaujíma nejaký Mundo, zabiť Munda, alebo zabiť Darius, alebo neviem. Zabiť Maokaja alebo Amumu. To, čo ty potrebuješ fokusovať. Sú vyjebaní marksmeni, proste špaci, ktorí sa postavia ako kokoti. Proste potrebuješ fokusovať kokotov. Nie tučniakov, ale kokotov. Takže Shadow Flame, otestujeme to. Aj že otestujeme, to budeme teraz stávať po Harvesterovi. No, vždy sa fokusuješ na tých jebov, ktorí nemajú ani život, ani rezisty, ani nič. Ak zabiješ tých jebov, tak by si mal byť v pohode. Bol si jebov ako Queen, ktorý si postaví Glasscannon build. Jebol ako Kai'Sa, Xaxa alebo iná kokotina. Tí ľudia si nestajú rezistencie vôbec. Tu je z toho rezistencia. Tu budeme z toho Shadow Flame. Ako ja postavím aj démona pod Shadow Flame, ak si tam dostanem, to je jasné. Pokiaľ nebudem Master Yi. Ak bude v druhom týme I, tak tam sa zabúda na nejakú výhru. Tam ide len o to. Dohrať ten zápas na veľa smrti. Ak bude v druhom týme Mastery, tak reálne. Jediné, o čo sa budeme snažiť, je prežiť. Postaviť si Frozenheart a Tormail a dúfať, že Frozenheart a Tormail mi pomôžu prežiť proti Masterovi. Aj keď aj to neviem, či mi pomôže. Ale nič nám neostáva dúfať. Že tá kompozícia Deadman, Frozenheart, Tormail mi pomôže, mi zabezpečí prežitie. A pôjdem na Shadow Flame po Harvesterovi. A posledný a pôjdem aj Démona samozrejme. Nič lepšie tam není. Takže posledný môže ísť Démon. A Harvester dokopy s Shadow Flameom, dokopy s Démonom. To je úplne prízavie, tých piči sa vydrbaní v tým na starosti. Deadman musí byť, v podstate Deadman je jediná defenzívna vec. Dobre. No, dajte sa je zelený. Ten Hazel Urgot dúfam, že nevidel ďalší zápas. Ten spičený dement. Oni vyhrali ďalší zápas, tí kokoti. Tak áno.
Druhý tým je zabonovali oného kokoti. Už išiel sám. Ty povedz, že tento Jone dominoval kokotov, že? 6-4, 6 nám zanesla. Ale tam boli kokoti v druhom týme, to je to, čo hovorím. Support 4-12. Marksman 0-5. Midlaner 2-5. Poď kokoti ľudia. Mŕtvo mozgy. Oh, shit. Oh, you must have to say. Už sa to sa... Pohľadne sa to potvorí. No nič. Takže znova som staknutý na spodnú líniu. Spodná línia. No, jako šelci po vlku. Špak. Oh, no. Já no, 55 a 80. Je to strašné, čo ľudská sa reprezentuje. Ale dole, musím tento Harvester build. Tento Harvester build mal vždy najviac skillov. Vždy. Veľmi dôležitý build Harvester. Hneď prvý zápas s Harvesterom.
A hneď 8-0 14. Ne? Keď si zoberieme, že bez Harvesteru som mal 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zápasov a z toho iba jeden som dal 9 kg. Iba jeden som dal viacej kg ako s Harvesterom hneď prvý. Niečo riešiť. A treba sa naozaj fokusovať na to, aby sme kili dali. Fakt sa to treba sústrediť. To už není, že prehodíš ho a necháš im kill, neviem. To už není, že zónuješ nepriateľsky, tým a prehodíš jedno, neviem. Treba to naozaj odsýpať tak, už sa snažím odsýpať tak, aby som ty kili dali. A hovorím, už keď je ten dwarf, naozaj keď je dwarf, tak už aj keď dostanem asistenciu, tá asistencia má solidnú hodnotu. Naozaj bez toho dwarfa sa nedá existovať. Neviem, či nerfli asisty, alebo čo spravili, ale bez dwarfa. Bez dwarfa to už nejde. Vykušil ma tam takú kokotinu, že manage warehouse, what the fuck. To je jenom. Zaujímavé. Možno sa zapolovnú. Máme, že nemajú osmi sklika, že to vytočíme. Vypadal som 8 sériu. Zapni hodnú. Nezapni hodnú. Potom povieš, vyber si stan a daj si buff na energiu. No. To je kúša. Ja si ho vyzerpnu.
dneska som nehral moc BDO. Očko, ale zajtra môže byť niekto tak kvesty, čo si spomínal. Čo ja vlastne niekedy v živote, tak chcete, že si chcel byť spoločne s nejakého človeka. A neči, že na, som si baviť s človekom, ktorú neznesie, že poďte vo kvôli. To je série byť s osobou, s ktorou reálne by si rád. Musím sa zamyslieť. No nie, potom sa ju dotiknúť. Zádu. Budem sa nádojiť trochu. No už dáme poslúce. Z toho, čo nemám. A ja myslím, že mám ešte hony. Toto na ne funguje. Toto? Toto na ne funguje? A neviem, odkiaľ to mám, ale mám to. Prídeš ma tu vyplieskať za to, že mám šťastie. Ako mi sú lepšia s tým medom, čo mám robiť, keď už tam kúpené mám to predať? Sú lepšie, ako mi sú lepšie, keby som nemal nič. Necháš ma ani moje vlastné rozhodnutia robiť. Sa mi nepáči taký život.
Koľko potrebujem? Nevieš náhodou? 20. Ani ten med nie je zase brutálne drahý, ten stál 1 500 000, toto tu stojí necelý 1 000 000. 20. Skúsim zobrať 10. Pôjdem do Veli a ja tam to vyberám. Moja si spokojne zo streamu preč. Ten med na nič netreba, alebo asi nejakého dôvodu mám úplný, ja neviem prečo. Bloodstone Ember. Honey one! Máš zajtra voľno, keď hovoríš, že nevstávaš? Nie, nemám voľno. Mám pocit, že keď pôjdem, aj keby som išiel o jednej, tak to nie je také hrozné, tak vstanem o pol deviatej, necelých 8 hodín spánku, to je fajn. Ako čistého možno bude 5-6, ale to by malo snáď stačiť. Na desáčka. Ale dva z mňa posledný. Je sa znači, že som mal 15, no?
dáš o 10 minút a ešte 3 krát ho posunieš, že to strašne tým dodrbkáš organizmus. A ja to robím. Čož možno vysvetlenie, prečo sa tak zle cítim. Si hovoril, že si nemôžeš potom okolo 5 mesiacov. Ten moon, ty kokos, veď chápeš, že mám plno energie, čo by som mal z toho moonu? Z moonu by som mal maximálne tak ten XP, ne? Ty kokso by som z toho mal XP a akurát by mi zase rýchlo ťukala energia a by som mal som mal... To by mi cíti nepríjemne, asi nechcem cítiť nepríjemne. Na čo ušetríš? No na to šetrím. Minimálne, keď už chcem byť efektívny, tak proste tieto, všade miniem energiu a potom už môžem zapnúť kamasilova a všetkým bude naraz naplňovať rýchlejšie. Si lázec. A tiež ešte neviem, že či sa chcem komitnúť do tej hry, hej, hlavne to je dôležité, že či sa budem aktívne venovať tej hre, lebo keď to budem hrať len tak sem tamta. Value pack, ja neviem, či sa mi chce. Defer you up, myslím, že máš sa si len tak nie je to napred. OK, rovno takto, hej. Ideme, prodám. Tu no mám pocit, že mi hodilo všetky tie kamene, čo som mal v zbraniach. Lebo nechce sa mi veriť, že som to mal. No ja teraz je tých 90. Ako 180 klika žiutov z 20 kg z toho. No je máni. Je koniec, okej? Okay?